Drahí priatelia, ja vás pozdravujem v mene pánovom a opäť máme pred sebou zhromaždenie, máme bohoslúžbu a strávime spolu nejaký čas, pár desiatok minút a samozrejme so vzrušením očakávame zajtrajší deň, aby sme sa dozvedeli ohľadne bohoslúžieb, úpravy, ktoré vláda vyhlási počas zajtrajšieho dňa. Takže dozvieme sa to, akým spôsobom budeme môcť fungovať, ako sa budeme môcť stretávať a budeme hneď aktualizovať, upravovať podľa toho program, aby čo najviac ľudí mohli sme na normálnych, štandardných, kvalitných bohoslúžbách privítať. Teda verím, že budeme mať už počas budúceho týždňa zhromaždenia úplne normálne, oficiálne. Koľko ich bude a ako budú prebiehať, to ešte necháme trochu pred sebou. Je možný aj taký model, že každý deň by mohlo byť stretnutie, alebo iný model môže byť to, že v tých dňoch, ako štandardne sme zvyknutí mávať zhromaždenia, spravíme 2-3 zhromaždenia aj vo štvrtok, aj v nedeľu, také kratšie, samozrejme okolo hodiny, ale aby čo najviacej ľudí sa mohlo vystriedať a stretnúť v bohoslužbách, ale v každom prípade sa na to tešíme, pretože život už sa začína navracať do tých štandardných normálnych konají. Takže ešte raz vám chcem poďakovať, opäť vám chcem poďakovať za všetky požehnania, ktorými podporujete Božiu prácu a Božie dielo na všetkých troch miestach, kde slúžime, kde máme založené zbory, aj tu v Martine, takisto v Trenčíne, v Bratislave. A ďakujem vám za to, že prispievate aj na vybudovanie tejto televíznej služby, videoslužby a samozrejme ďalej prijímame vaše dary a môžete kľudne ich ďalej posielať alebo ešte lepšie osobne priniesť do kancelárie alebo k tým kompetentným ľuďom, ktorí majú na starosti financie v našej službe v jednotlivých zboroch. Pokiaľ chcete toto podporiť, budeme veľmi radi a budeme veľmi vďační, pretože aj počas minulých stretnutí sme si ukazovali, že to je ten spôsob, ktorý Boh ukázal, akým spôsobom sa buduje cirkev a buduje Božie kráľovstvo. Takže opäť chcel by som prečítať niekoľko veršov pred zbierkou a pred dávaním. Môžete si ich prečítať 107. žalm. Rád by som vám prečítal jedno fantastické miesto ohľadne požehnania. A môžeme čítať v 107. žalme od 31. verša. 107. žalm je veľmi špeciálny žalm. Ja osobne som si ho veľmi obľúbil krátko po svojom znovuzrodení a v podstate hneď ako som sa obrátil, tí bratia, s ktorými som bol v kontakte, mi odporúčili, aby som čítal evanjelia, skutky apoštolov a aby som si čítal knihu žalmov a knihu prísloví. A knihu žalmov od počiatku som si veľmi obľúbil, pretože Dávidove modlitby a jeho pohľad na život veľmi silne korešpondovali s mojim osobným prežívaním rôznych okolností, situácií, v ktorých som sa nachádzal a veľmi takým osobným spôsobom ku mne hovorila kniha žalmov a veľa zo žalmov som sa aj zvykol modliť hneď, keď som sa obrátil ako svoje osobné modlitby, lebo úplne cítil som to ako svoje osobné vyznanie. Takže veľmi som si obľúbil túto knihu a 107. žalm od prvopočiatku ku mne veľmi silne hovoril. Je to žalm, ktorý hovorí o duchovných princípoch, o princípoch požehnania a kliatby, o tom, ako keď poslúchame Boží hlas a poddávame sa Bohu, prichádza na nás požehnanie a vyvýšenie a takisto hovorí o tom, keď niekto sa búri voči Bohu, pohrdne Božím slovom, pohrda Božími výrokmi, tak prichádzajú na ľudí kliatby. Takže prečítajme si, pretože samozrejme nás zaujíma požehnanie, a môžeme sa pozrieť od 31. verša a ďalej. Nech oslavujú Hospodina pre jeho milosť a pre jeho divy pred synmi človeka, nech ho vyvyšujú v zhromaždení ľudu a nech ho chvália v zasadnutí starcov. Obracia rieky na púšť a vodné pramene na vypráhlú sušinu,
úrodnú zem na slatinu pre zlosť obyvateľov, ktorí bývajú v nej. Obracia púšť na jazero vody a vypráhlu zem na pramene vôd a osadzuje tam hladných a postavia si tam mesto na bývanie a posievajú polia, sadia vinice a nadobúdajú plodu úrody a žehná im a množia sa veľmi a ich dobytka neumenšuje. Amen. Takže Božie slovo hovorí, že požehnanie, prosperita, rozmnoženie, rást, prospech vo všetkých veciach je výsledkom práve Pánovho požehnania. Je výsledok toho, že je na nás Božia ruka, je na nás Božia priazeň a vďaka Bohu my vieme, že Boh nás vykúpil skrze Pána Ježiša Krista spod každej kliatby zákona a medzi týmito kliatbami zákona, keď ich prečítame, je aj chudoba a nedostatok a vďaka Bohu, že Pán Ježiš Kristus nás vykúpil nielen zo samotných hriechov, ale aj z ich následkov, teda vykúpil nás aj spod kliatby chudoby a preniesol nás pod požehnanie, aj pod požehnanie prosperity. Teda to vám z celého srdca prajem a môžeme sa modliť, tak ako máme dobrým zvykom a samozrejme dole idú čísla účtov pre všetky tri zbory, kde môžete posielať svoju podporu. A takisto na konci vysielania opäť tam budú tie QR kódy a ďalšie veci, aby ste mali zjednodušenú platbu, aj keď viem, že väčšinou už asi máte toto nastavené vo svojich mobiloch alebo tabletoch, keď robíte tieto online platby, online prevody. A ešte raz vám chcem samozrejme poďakovať a verím v Pánove požehnanie pre každého jedného z vás, pre každú jednu rodinu, pre každé jedno manželstvo, pre každého jednotlivca. Takže ideme sa modliť, aby Boh nás veľmi silne požehnal. Halelúja, Bože Otče, ja ťa chválim a vyvyšujem v mene Pána Ježiša Krista a ďakujem ti, že Pane, tvoja milosť, Pane, nepozná hraníc a je nová každé jedno ráno, je nová každý jeden deň a ďakujem ti, že aj táto milosť, Pane, požehnania a zaopatrenia je nová aj tento dnešný deň a Pane, my ju aj dneska sťahujeme, uvoľňujeme na životy všetkých, Pane, bratov a sestier a Pane, uvoľňujeme tvoje požehnanie na všetky zdroje našich príjmov, na všetky firmy, podnikania, uvoľňujeme mene Ježiša Krista požehnanie aj na zbory, Pane, a na tie finančné toky, Pane, ktoré majú zbory. Uvoľňujeme tvoje požehnanie mene Ježiša Krista do každej jednej rodiny, na zákazky, Pane, na uzatváranie obchodov, na pozdvihnutie, Pane, v prácach, vo firmách, na udržanie, Pane, pracovných miest a na pozdvihnutie. A Pane, ďakujeme ti, že tvoja milosť ide ešte ďalej a ďakujem ti, že si mocný a schopný, aby si nás oslobodil, Pane, od všetkých dlhov. A prosím ťa, Pane, tak, ako v nás rastie a pracuje tvoje slovo, modlím sa v mene Pána Ježiša Krista, aby dal si milosť na to, aby úroveň našej viery sa vedela pozdvihnúť, Pane, na to, aby sme vedeli uveriť v úplné oslobodenie, Pane, od dlhov aj od, Pane, aj od hypoték a ďalších úverov a modlím sa za to v mene Pána Ježiša Krista. A ďakujem ti, že diabol je porazený a nemá právo, aby zadržiaval naše peniaze, aby zadržiaval zdroje príjmov a Pane, ďakujeme ti aj za službu svätých anielov, o ktorých si povedal, že oni sú svetoslužobníci Boží, poslaní do služby všetkým tým, ktorí majú zdediť spasenie a my ich teraz vysielame v mene Pána Ježiša Krista, aby išli a zhromažďovali peniaze do našich rúk, aby zhromažďovali eurá, doláre na naše účty, aby zhromažďovali v mene Pána Ježiša Krista peniaze do rúk bratov a sestier, aby ich zhromažďovali do zborov, do sípok a v mene Pána Ježiša Krista. Modlím sa, Pane, nech tvoje požehnanie sa prejavuje, Pane, aj počas tohto ďalšieho týždňa, aj počas tohto nového mesiaca v mene Ježiš. Amen. Haleluja. Amen. Takže verím v požehnanie každého jedného z vás a chcel by som dneska začať jednu novú sériu. Hovorili sme počas minulých stretnutí, vraveli sme trikrát o viere, hovorili sme o viere,
ako o charizme, o dare Svätého Ducha, vraveli sme o viere, ako o predpoklade, o ovocí ducha a o predpoklade pre službu a vraveli sme o viere pre život, pre každodenný život a dneska chcel by som začať jednu novú sériu. Uvidíme, ako dlho, koľko bude inšpirácie na to, aby túto sériu sme spravili. Je možné, že to bude aj viacero kázni a väčšinou snažím sa, aby tieto vysielania, ktoré máme, aby mali samostatnú líniu a zhromaždenia, ktoré budeme mať, tie budú mať svoju vlastnú líniu, takže uvidíme, akým spôsobom sa to bude dariť a koľko zhromaždení budeme mať pred sebou. Pokiaľ ide o túto novú tému, o túto novú sériu a jej názov je Posúvame hranice. A skutočne cítil som vo svojom srdci, že je dobré, aby sme sa zaoberali tým, ako posunúť hranice Božieho kráľovstva v našich životoch, ako ich posunúť ďalej. A cítil som, že dal mi Svätý Duch inšpiráciu na niekoľko zhromaždení a veľakrát sa stane, že keď máme túto inšpiráciu, Svätý Duch nás vedie ďalej a ďalej a ďalej. Takže podľa Božej milosti, ako ma bude viesť, budeme sa týmto zaoberať a budeme to skúšať. Mať. A ja videl som to, videl som počas mnohých rokov služby, tak ako odkedy Boh ma povolal, ako sme slúžili rôznym ľuďom, videl som to, že ako kresťania máme takú tendenciu, sme k tomu hodne náchylní, aby robili sme kompromisy vo svojich životoch, v kresťanských životoch a síce keď sa znovu zrodíme, keď sa obrátime, tak veľa vecí je veľmi radikálnych v našom živote. A sú oblasti, z ktorých Boh nás veľmi rýchlo oslobodí, z ktorých veľmi rýchlo vieme výjsť, ktoré sú súčasťou toho oslobodenia, ktoré nasleduje po znovuzrodení. Ale tak, ako to čítame v paralele s knihou Jozue, a v podstate celkom hodne budeme sa zaoberať počas tejto série práve Jozuovou knihou a knihou Sudcov, tak, ako to môžeme vidieť v knihe Jozue a v knihe Sudcov, na počiatku to dobitie miest, hlavne dobitie Jericha, bolo úplne nadprirodzenou vecou a Boh im otvoril tie dvere a daroval im víťazstvo a takmer bez boja, nechcem povedať, že úplne bez boja, ale múry Jericha skutočne padli Božou mocou a aj my po našom znovuzrodení máme rôzne také skúsenosti, ako radikálne nás Boh oslobodil z rôznych závislostí, z rozvykov, z chorôb, alebo uzdravil manželstva, uzdravil rôzne oblasti života a tie prvé zázraky, prvé znamenia, prvé oslobodenia veľakrát nie sú ani tak veľmi výsledkom našej viery, nie sú ani tak veľmi výsledkom toho nášho životného, našich životných postojov, ale sú výsledkom Božej milosti a Božej priazne, tak ako keď vyslal zvedov Mojžiš do zasľúbenej zeme a oni priniesli to ovocie Kanánu, priniesli so sebou a viete, že niesli dvaja mužovia, niesli na drúku, niesli jeden strapec hrozna, teda obrovské strapce hrozna priniesli so sebou, tak ja tak chápem, že Boh nám dáva túto ochutnávku hneď po našom znovuzrodení, hneď po našom spasení a beriem to tak, že Boh voči nám dokazuje svoju dobrotu, svoju milosť, svoju lásku, aby sme ho vedeli spoznať a aby sme sa odvážili mu dôverovať a žiť a chodiť vo viere. Ale veľakrát sa stane, že počas tých období, ktoré žijeme ako kresťania, počas tých období, ktoré už žijeme v kresťanských životoch, že stane sa, že určité oblasti našich životov neprejdú tou premenou na základe moci Božieho slova a na základe moci Svätého Ducha. A veľakrát sa stane, že práve tie oblasti, ktoré nie sú až tak veľmi dotknuté Bohom, nie sú okamžite premenené Božou milosťou a Božou mocou, veľakrát ostanú súčasťou nášho života a práve tie
limitujú náš kresťanský život. Napríklad, poviem rôzne príklady, niekto môže mať boj ohľadne modlitebného života, niekto môže mať boj ohľadne čítania Biblie, niekto môže mať boj ohľadne oslobodenia od dlhov a narábania s finančnými prostriedkami, niekto môže mať boj ohľadne slov, ohľadne manželského života, alebo rôznych hriešných návykov, s ktorými nevie bojovať, alebo nie je ochotný v týchto oblastiach zabojovať za to, aby prišla zmena. A takto chápem, že tak ako poznám kresťanov a poznám životy veriacich, tak vidím, že väčšina kresťanov je si vedomá týchto svojich slabostí, je si vedomá týchto rôznych oblastí svojho života, nie sú na ne hrdí, ale počase sa s nimi naučia žiť. Sme na to náchylní, že sa naučíme s nimi žiť. A práve tieto oblasti sa stávajú limitmi nášho kresťanského života. Stávajú sa limitmi našej viery, stávajú sa limitmi v našej službe, stávajú sa limitmi v našom napredovaní. A preto chcel by som dotknúť sa takých týchto oblastí a chcel by som hovoriť o tom, ako ich prekonať, ako víťaziť nad týmito oblastiami života a ako sa posunúť ďalej. A takto chápem, že pokiaľ Boh nám dá na to milosť a dovolíme Bohu, aby nás oslobodil, aby nás ďalej oslobodzoval a sme ochotní stáť za svoju slobodu v boji, pretože veľakrát je dôležité ísť do konfliktu s diablom, či už v pôste, alebo v modlitbe uplatňovať autoritu na to, aby tie hranice sa rozšírili a aby náš kresťanský život mohol lepšie napredovať a aby sa mohol dostať ďalej. Práve preto som túto sériu nazval Posúvame hranice. Takže poďme a dneska spravíme taký úvod a chcel by som hovoriť z 10. kapitoly 1. listu Korinským. Je to veľmi známa pasáž, ktorú veľakrát ste aj sami určite prečítali a ako kresťania v bohoslúžbe veľakrát sme počuli kázne na túto časť z Božieho slova, ale predsa Svätý Duch ma k tomu viedol, aby opäť sme sa sem ak pozreli, takže nájdime 1. list Korinským 10. kapitolu, budeme čítať od 1. až do 14. verša. Preto nechcem, aby ste nevedeli, bratia, že všetci naši otcovia boli pod oblakom a všetci prešli cez more. A všetci boli pokrstení v Mojžiša, v oblaku a v mori, a všetci jedli ten istý duchovný pokrm a všetci pili ten istý duchovný nápoj, lebo pili z duchovnej skály, ktorá išla za nimi, a tou skalou bol Kristus. Ale vo väčšine z nich sa nezaľúbilo Bohu, lebo boli pobití a rozmetaní na púšti. A to všetko sa nám stalo výstražným príkladom na to, aby sme neboli žiadostiví zlého, ako aj oni žiadali, ani nebuďte modlármi, ako niektorí z nich, ako je napísané, posadil sa ľud, jesť a piť a vstali, aby sa hrali. Ani nesmilnime, ani ako niektorí z nich smilnili a padlo ich v jeden deň 23 tisíc. Ani nepokúšajme Krista, ako tiež niektorí z nich pokúšali a pohynuli od hadov. Ani nerepcite, ako niektorí z nich reptali a zhynuli od zhubcu. A toto všetko sa dialo tamtým predobrazne a je napísané na naše napomenutie, ku ktorým došli konce vekov. A tak teda ten, kto sa domnieva, že stojí, nehľadí, aby nepadol, a iba ľudské pokušenie vás zachvátilo, nejaké iné, ale Boh je verný, ktorý vás nedá pokúšať nad vašu možnosť, ale spôsobí s pokušením aj východ z neho, aby ste mohli zniesť. Preto, moji milovaní, utekajte pred modlárstvom. Amen. Takže apoštol Pavol nám vysvetľuje jednu veľmi dôležitú vec, ukazuje nám na veľmi dôležitý princíp, ktorý je dobré, aby sme si osvojili pri štúdiu Biblie, pri čítaní Božieho slova, zvlášť pokiaľ ide o tie udalosti starej zmluvy. A hovorí, že tie príbehy synov Izraelových, či už tie, ktoré sú v Mojžišových knihách, v knihe Jozue, v knihe Sudcov, Samuelových knihách a v kráľovských knihách a v rôznych ďalších knihách ako Ester, Job a ďalšie,
hovorí nám o nich, že tieto časti, tieto príbehy synov Izraela a Božieho ľudu, ktoré sa udiali v období starej zmluvy, boli napísané na naše napomenutie a na naše povzbudenie. A je to veľmi zaujímavé, pretože v starej zmluve, v príbehoch písma, v príbehoch starej zmluvy nám Boh zjavil duchovné zákony a duchovné princípy na príbehoch jednotlivých ľudí, na príbehoch, ktoré stará zmluva v sebe obsahuje. A keď v Božej milosti pod zjavením Svätého Ducha študujeme tieto písma starej zmluvy, pretože my vieme, že skutočne v Novej zmluve je napísané, že Kristus nás oslobodil spod zákona. Kristus sa stal koniec zákona na spravodlivosť každému, kto verí. A na základe toho niektorí kresťania hovoria, že starú zmluvu netreba, aby sme čítali. Ale musíme pochopiť jeden základný princíp, a síce, že stará zmluva, aj keď skončila ako spôsob, ktorým by sme mali pristupovať k Bohu, skončila ako ten bohoslužobný poriadok, na základe ktorého bolo možné získať spravodlivosť, aj keď iba spravodlivosť zo zákona, nie spravodlivosť viery, ale neskončila stará zmluva, platnosť starej zmluvy neskončila v tom zmysle, že to je naďalej večné, autoritatívne, neomylné Božie slovo. A práve veľmi veľa príbehov starej zmluvy je možné dostať z nich zjavenie, keď chápeme tie duchovné princípy a zákonitosti života viery a skúmame ich, chceme ich odhaľovať, tak Svätý Duch práve v tých starozmluvných príbehoch nám dáva k dispozícii veľmi veľa materiálu, na základe ktorých vieme získať ponaučenie, múdrosť, zjavenie, vieme na základe toho získať napomenutie, povzbudenie a vieme prijímaním a uplatňovaním týchto duchovných princípov, vieme prísť na to, čo na jednej strane sa vie stať pre nás kameňom úrazu, ako tieto príbehy synov Izraela, ktoré spomína apoštol Pavol. Na druhú stranu vieme u ľudí, ako je Dávid alebo Jozue, prísť na to, čo bolo zase, aké princípy a zákonitosti sa stali základom ich víťazného života, alebo Dávidov život, Jeremiášov život, Danielov život a tak ďalej. Tieto príbehy skutočne sú pre nás obrovským zdrojom inšpirácie. A čo je na tom veľmi vzrušujúce je, že tieto príbehy sú príbehy zo života. To nie sú príbehy, ktoré by sa otrhli v takom nejakom otrhnutom laboratórnom prostredí niekde v nejakom vzdelávacom inštitúte alebo niekde v nejakom dokonalom prostredí alebo na druhú stranu v nejakom vykonštruovanom prostredí, ale sú to všetko situácie, ktoré pochádzajú z bežného, každodenného života. A to ich robí veľmi príťažlivé, pretože uprostred ľudských životov, aj my uprostred našich každodenných životov, uprostred každodenných situácií, každodenných bojov, potrebujeme sa učiť, ako nasledovať Svätého Ducha, ako zachovávať pokojné, poddajné srdce, pokorné srdce pred Bohom, ako nasledovať vedenie Božieho slova aj vtedy, keď máme protivenstvo, ako čeliť pokušeniam, ako čeliť výzvam, ako čeliť kompromisom a všetkým možným tým veciam, ktorými snaží sa nepriateľ spraviť náš život viery takým nefunkčným a ochromeným. A práve preto robím tento úvod, aby sme vedeli získať dobrý základ, aby keď budeme študovať aj Jozuovú knihu a Samuelovú knihu, aby sme vedeli z tohto pohľadu, s tým, ako budeme hľadať zjavenie aj v knihe Sudcov, ako budeme hľadať zjavenie, aby sme mali otvorenú myseľ a aby sme hľadali skutočne tie kľúčové povzbudenia, ktorými Boh chce požehnať náš život. A vidíme na príbehu synov Izraela, vidíme, že apoštol Pavol o nich hovorí nasledujúcu vec, lebo nechcem od 1. až do 4. verša, lebo nechcem, aby ste nevedeli, bratia,
že všetci naši otcovia boli pod oblakom a všetci prešli cez more a všetci boli pokrstení v Mojžiša v oblaku a v mori a jedli ten istý duchovný pokrm a pili ten istý duchovný nápoj, lebo pili z duchovnej skály, ktorá išla za nimi a tou skálou bol Kristus. Teda hovorí o týchto príbehoch synov Izraela, že každý jeden z nich veľmi dobre poznali, mali skúsenosti s Bohom, ktoré pre každého jedného z nich vytvorili rovnakú príležitosť na štartovacej čiare. A keď by sme to chceli pochopiť v tom jazyku Novej zmluvy, tak nám to hovorí, keď nám hovorí o tom, ako prešli cez Červené more, ako boli súčasťou toho oblaku, boli prikrytí oblakom, ktorý ich chránil, ktorý ich viedol po púšti, tak to hovorí o našom znovuzrodení, hovorí o vodnom krste, o naplnení Svätým Duchom, takisto hovorí, že všetci jedli duchovný pokrm, tu sa odvoláva na mannu a manna to je Božie slovo, je to réma, čerstvé, živé Božie slovo, ktoré na každý deň prichádza do našich životov a vieme, že ešte hovorí, že pili z duchovnej skály, ktorou bol Kristus a keď je reč o pití, tak mne absolútne to evokuje na Svätého Ducha a hovorí o tom, že všetci z týchto ľudí mali teda podiel na Božom slove, na zjavení, na réme z Božieho slova a mali podiel na tom, že mali prístup k Svätému Duchu, mali prístup k požehnaniam Svätého Ducha, lebo skrze od Pána Ježiša Krista prijímame Svätého Ducha, prijímame pomazanie a máme prístup k požehnaniam Svätého Ducha. A takisto, teda aj my, všetci sme sa znovu zrodili, každý kresťan sa znovu zrodil a mali tieto základné duchovné skúsenosti sme získali úplne každý jeden z nás, ale potom začínajú prichádzať tie výstrahy, na ktoré nás upozorňuje apoštol Pavol a hovorí, že cez to všetko, že všetci mali tie rovnaké duchovné skúsenosti, ktorými boli oslobodení z Egypta a ktorými prešli cez Červené more, hovorí, že ale vo väčšine z nich sa nezaľúbilo Bohu, lebo boli pobití a rozmetaní na púšti. A tu hovorí o tom, že tie skúsenosti, ako sme boli spasení, skúsenosti s tým, že sme dostali prístup k Svätému Duchu, skúsenosti s tým, že máme podiel na Božom slove, máme podiel na réme, na zjavení z Božieho slova, toto ešte nutne nerozhoduje o tom, či náš život stane sa milý pred Bohom, alebo nie. Pretože aj keď každý z nás máme tú mieru milosti, s ktorou sme sa obrátili a máme prístup k Bohu, predsa hovorí, že tí muži, ktorí vyšli z Egypta a ktorých Boh vyviedol z Egypta, väčšina z nich predsa popadala na púšti. A to tu hovorí o niekoľkých oblastiach, o štyroch hlavných oblastiach, ktorým čelili títo ľudia a môžeme ich nazvať aj v našom ponímaní môžeme hovoriť o kresťanoch, aj keď oni boli ľud starej zmluvy, boli zmluvným ľudom, takisto mali zmluvu, my samozrejme máme lepšiu zmluvu a tak ďalej, ale tá paralela, práve preto, že Svätý Duch sa na to odvoláva, tá paralela stále tu ostáva a vieme ju preniesť aj na naše životy. A hovorí, že sú štyri veľké výzvy, každý z tých ľudí, ktorí vyšli z Egypta, dostali sa do tých istých situácií. Mali prístup k Bohu, tak ako Mojžiš, každý jeden z nich, alebo Áron, alebo kdokoľvek z týchto ľudí, každý jeden z nich mali prístup k Bohu a predsa v tých istých životných situáciách nie každý, nie všetci rovnakým spôsobom reagovali. A to už celkom sa nám stáva také známe, pretože vidíme, že aj keď máme to isté Božie slovo, máme prístup k tomu istému Svätému Duchu, máme podiel na kríži Pána Ježiša Krista, dostali sme k dispozícii moc Jeho krvi, moc mena Ježiš, predsa nevidíme to, že všetci kresťania by žili vo víťazstve a chodili vo víťazstve. Aj keď potenciálne
toto víťazstvo nám patrí. A viem, že zvlášť starí letniční mali takú prúpovídku, také heslo, ktoré zvykli raziť a hovorili, že všetko sme to dostali už pri znovuzrodení. A je to pravda, že v podstate my sme plnosť dedičstva dostali sme už pri znovuzrodení, ale sú tu dve rozdielne roviny. Jedno je, že niečo nám patrí podľa práva a druhá vec je, že sme to v skúsenosti, že sme to aj prijali a skutočne máme skúsenosť s týmito vecami. A je to veľmi podobné tomu, ako napríklad, keď niekto si objedná online nejaký tovar, zaplatí ho, alebo niekto niekomu pošle dar, objedná pre neho niečo v e-shope, zaplatí to pre neho, pošle mu to a keď dostaneme to potvrdenie, že tovar už je na pošte, niekedy to prinesie kuriér, ale keď my teraz hovoríme o pošte, pretože lepšie sa to hodí nášmu príkladu, dostaneme to potvrdenie, že tovar už je na pošte, ale to, že tovar je na pošte, to ešte neznamená, že už ten tovar môžem aj používať. Ale musí prebehnúť to, že človek ide na poštu, vyzdvihne si ho a až potom ho môže používať. A to je práve to, čo robí rozdiel v životoch kresťanov, pretože z toho právneho hľadiska, mohli by sme povedať de jure, nám to všetko patrí, podľa právneho hľadiska, každému kresťanovi všetko patrí, každé víťazstvo, každé požehnanie. Na druhú stranu vidíme, že de facto, teda v skúsenosti, nie všetci prijali tie požehnania a zasľúbenia Božieho slova. A ten dôvod je veľmi prozaický, pretože keď prídu pokušenie, napríklad keď nastane pokušenie v rôznych životných situáciách, dostaneme sa pod tlak pokušení, alebo napríklad čelíme v živote rôznym výzvám, to, akým spôsobom zareagujeme, to nie je úplne rovnaké a nie je to úplne uniformné. A to je presne život, pretože v rôznych životných situáciách, rôznych skúsenostiach my musíme uplatňovať Božie slovo v rôznych životných situáciách a skúsenostiach, do ktorých sa dostávame. Tam je dôležité, aby sme udržiavali tieto princípy viery, aby sme ich prenášali do každodenného života a práve týmto uplatňovaním v každodennom živote, v každodenných situáciách sa deje to, že z tej teoretickej roviny my prenášame Božie slovo do skúsenosti a do praktickej roviny. A apoštol Pavol nám dáva práve tento príklad, ktorý je veľmi dobrý, lebo my nemôžeme získať taký postoj, že považujeme všetko za samozrejmosť. Viem, že niekedy sa to kresťanom stane, napríklad počujú o uzdravení a hovoria, toto všetko je moje a ja som uzdravený v Ježišových ranách. A je to úplne pravda. Ale potom, keď nastane nejaká skúška viery v ich živote, nastane nejaká situácia, kedy vo svojej rodine, či už sa to týka ich samých, alebo ich blízkych ľudí, alebo detí, sme konfrontovaní chorobou, vtedy práve tam sa rozhoduje o tom, či skutočne sme ochotní držať toto presvedčenie o tom, že je to naše, aj keď tvárou v tvár čelíme týmto skúsenostiam. Alebo napríklad v tejto situácii sa to dá veľmi dobre pripodobniť, takisto, ktorou sme prešli kvôli koronavírusu. Jednou vecou je to, že my chápeme zasľúbenia o prosperite a vyznáme, že požehnanie je naše. Ježiš nás vykúpil spod kliatby zákona. Ježiš bol schudobnil, aby my sme zbohatli jeho chudobou. Ale druhá vec je čeliť tým situáciám, kedy môžu nastať také obdobia alebo také skúšky, znovu to nazvime, v ktorých človek čelí napríklad krátkodobému výpadku príjmu alebo môže čeliť tomu, že príde o zamestnanie a musí hľadať druhé zamestnanie. Môže sa stať to, že čelíme rôznym tým obrom, ktorí prídu do nášho života
A viete, že synovia Izraelovi bolo 7 národov, niekedy až 9 ich vieme napočítať, ktorých museli vyhnať zo zasľúbenej zeme, aby ju opanovali. A tie národy mali rôzne mená. Boli to Amoreji, boli to Chetiti, Jebuzeji a rôzne takéto mená mali. A takisto aj my máme týchto obrov, ktorých musíme v živote poraziť, musíme ich vyhnať zo svojich životov. A tak, ako tam boli napríklad títo Chetiti, alebo Jebuzeji, Amoreji a rôzni títo, aj my máme rôznych takýchto obrov, napríklad našim obrom môžu byť šekiti. To sú tie nezaplatené účty, ktoré musíme poraziť a musíme ich vyhnať z nášho života, ale nie tak, že zahodíme šeky, ale tak, že im musíme čeliť a musíme ich nejakým spôsobom zaplatiť. Alebo iný obor môžu byť chorobiti. To sú napríklad takí obry, ktorí prinášajú choroby a tak ďalej. A musíme my čeliť týmto výzvám a musíme v nich obstáť. Alebo sú rôzne pokušenia, takisto sú rôzne pokušenia počas tohto života viery, ktorými nepriateľ snaží sa ochromiť našu vieru a spraviť neúčinnou. A práve tu nás začneme. Hovorí nám apoštol Pavol o 4 veľkých oblastiach, kvôli ktorým viera synov Izraelových stala sa neúčinnou. Pretože prvá oblasť, ktorú je treba poraziť, sú pokušenia. A hovorí, môžeme sa na to pozrieť. A to všetko sa stalo výstražným príkladom na to, aby sme neboli žiadostiví zlého, ako aj oni žiadali. Teda je tu prvá vec, čo je treba poraziť, je tu 5 oblastí, to sú žiadosti. A ďalej hovorí, ani nebuďte modlármi, ako niektorí z nich, ako je napísané, posadil sa ľud, jesť a piť a vstali, aby sa hrali. Ani nesmielnime, ako niektorí z nich smielnili a padlo ich v jeden deň 23 tisíc. Ani nepokúšajme Krista, ako tiež niektorí z nich pokúšali a pohynuli od hadov. Ani nerepcite, ako niektorí z nich reptali a zhynuli od zhubcu. Amen. Teda je tu 5 veľkých oblastí. Sú tu žiadosti, je tu modlárstvo, sú tu sexuálne hriechy, je tu pokúšanie Krista a je tu reptanie. To je 5 veľkých oblastí, ktoré je treba zdolať na ceste do zasľúbenej zeme, ktoré keď vieme zdolávať, keď vieme nad nimi víťaziť, tak vieme posúvať hranice svojho života. Ja neviem ako vy, ja od svojho znovuzrodenia, ale myslím, že bude to veľmi podobné, od svojho znovuzrodenia som cítil to, stále v akejkoľvek fáze kresťanského života som sa nachádzal, vždycky som cítil jednu vec, že Boh ma povolal pre niečo väčšie. A či už to bolo na začiatku, keď som sa iba znovu zrodil a začal som žiť s Bohom, alebo to bolo neskôr, keď som začal slúžiť ako pastor, potom sme založili ďalšie skupiny, ďalšie zbory, už nie len v Martine, ale boli sme aj v Kysuckom Novom meste, potom boli sme súčasťou založenia zboru v Žiline, potom sme boli súčasťou ďalších a ďalších služieb, ktoré boli. Založili sme prácu, zbor v Trenčíne, v Bratislave a takýmto spôsobom stále sa posúvame ďalej a ďalej. Ale každá z týchto jedných udalostí vo mne stále horelo a aj teraz to je vo mne, že Boh ma povolal pre niečo väčšie. A verím, že aj vy to tak máte, že sa nespokojíte s tým kresťanským životom, ktorý žijete. Lebo to bol jeden z najväčších príčin, prečo aj Izrael sa dostával do úpadku, prečo zastávajú prebudenia, prečo ľudia narazia také hranice vo svojom živote, ktoré nevedia posunúť ďalej, je práve to, že sa spokoja so svojím kresťanským životom. A takisto niekedy sa stane, že my sa spokojíme s tou mierou, v ktorej sme vedení porážať týchto obrov svojho života, tieto pokušenia, prekážky, ktoré diabol dáva do nášho života.
A sú oblasti, v ktorých dokonca kresťania aj prestanú vôbec bojovať s nimi, aby ich vyriešili, aby raz navždy porazili týchto nepriateľov. Teda cieľom tejto série je, aby sme hovorili o veciach, ktoré limitujú náš život, ktoré stavajú hranice v tom, aby my sme sa dostali ďalej a aby väčšia časť nášho života sa dostala pod Božiu moc a pod vplyv Svätého Ducha. Lebo to si musí každý jeden z nás uvedomiť, že my rozhodujeme o tom, ty rozhoduješ o tom, koľko z tvojho života sa dostane pod Božiu moc a pod vplyv Svätého Ducha. Takže máme tu 4 veľké, 5 veľkých oblastí, ktoré ochromili duchovný život synov Izraela, zabránili im v tom, aby vedeli ďalej čerpať zo Svätého Ducha, aby vedeli čerpať z pomazania, aby vedeli čerpať z Božieho slova, aby vedeli čerpať z Božieho zaopatrenia. 5 veľkých oblastí. A prvá z nich sú žiadosti. A žiadosti, my vieme, že žiadosti vieme identifikovať s týmto svetom. A môžeme sa na to pozrieť, keď hovoríme o žiadostiach, mne to hovorí o tom pokúšaní tohto sveta, pretože svetský systém, teraz nehovoríme o svete ako o mieste, kde žijeme, ale o svete ako o svetskom systéme. Pozrime sa, čo hovorí apoštol Ján o svetskom systéme v 2. kapitole. Toto je veľmi silné slovo. Osobne ho mám veľmi rád. A hovorí, nemilujte sveta, ani veci, ktoré sú na svete, keď niekto miluje svet, nie je v ňom lásky otcovej. Lebo nič z toho, čo je na svete, žiadosť tela, žiadosť očí a vystatujúca sa pýcha života nie je z otca, ale je zo sveta. A svet ide tá a jeho žiadosť, ale ten, kto činí vôľu Božiu, trvá na veky. Amen. Teda máme tu dva protichodné systémy, dve protichodné veličiny. Je tu svet, o ktorom vieme, že Bohom tohto sveta je diabol. Svet ako taký je výplodom tohto prítomného veku, v ktorom žijeme. Je podriadený márnosti, je podriadený hriechu, je podriadený vplyvu diabla a jeho základným spôsobom, na ktorom stojí, ako ovplyvňuje životy ľudí, je, že zobudza v ľuďoch klamlivé žiadosti alebo hriešne žiadosti. A máme tu jeden protiklad proti tomu, a to je Božie kráľovstvo, o ktorom vieme, že v Božom kráľovstve žijeme vierou skrze vedenie Svätým Duchom. A to sú dve úplne proti sebe stojace veličiny. Buď to nasledujeme žiadosť tela, žiadosť očí, vystatujúcu sa pýchu života, alebo sme ľudia, ktorí sa poddávajú Bohu, žijeme v poddajnosti Bohu a naučili sme sa žiť z milosti skrze vieru a učíme sa pozorovať na Božiu milosť a skúmame, čo všetko Boh pre nás pripravil, čím všetkým nás chce Boh požehnať. A toto vierou si nárokujeme a vierou preberáme toto vlastníctvo a stále viac a viac chodíme a rastieme v Božej vôli a v Božej milosti. A to sú dva protichodné spôsoby prístupu k životu. A aj v tom poslednom videu, ktoré sme mali, keď sme hovorili o živote pre každodenný život, o viere pre každodenný život, trochu som sa toho dotkol a znovu to vyzdvihnem, lebo je to ten istý princíp. Tu sa hovorí o tom, že veľakrát kresťania preto nemajú naplnené potreby, pretože nasledujú tento svet, sú ovplyvňovaní žiadosťami, ktoré svet sa snaží prebudiť v ich živote. A tie oblasti, v ktorých sú inšpirovaní žiadosťami, chcú naplniť vierou, chcú získavať ten výsledok. A to sú nezlučiteľné veci. A my musíme chápať, o tom hovorí práve 4. kapitola listu Jakuba, teraz nemáme čas ho prečítať, my musíme pochopiť, že Boh sa nezaviazal, že naplní naše potreby, ktoré sa dostali do nášho života, alebo to pochopenie potrieb, keď v nás vybudujú žiadosti tohto sveta, tak Boh nejakým spôsobom nie je zaviazaný, aby ich naplnil. Na druhú stranu,
keď my nepovažujeme veci za samozrejmosť, poddávame sa Bohu, chápeme, že žijeme z milosti skrze vieru a pozorujeme na Božiu slovo, Božiu milosť. Skúmame Božie slovo, skúmame vedenie Svätým Duchom a dovolíme, aby Svätý Duch nás viedol, odhaľoval nám stále viac a viac a viac Božej milosti. Na základe tohto poznania, čo všetko Boh pre nás pripravil, my vieme žiť vierou a vieme stále ďalej a ďalej sa posúvať a Boh stojí za svojím slovom a naplní svoje slovo v našom živote, keď sme si osvojili tento prístup, že nenasledujeme žiadosti, ale nasledujeme vedenie Svätého Ducha, ktorý nás vedie v tomto živote z milosti skrze vieru. Takže každý musí sa naučiť poraziť žiadosti, aby sme neboli oklamaní, aby sme neboli oslepení a zvedení. Druhá veľká oblasť, o ktorej hovorí apoštol Pavol, je oblasť modlárstva. A o modlárstve vieme povedať to. Ja sa pamätám, že najsilnejšia definícia je modlárstva, pretože my dneska nežijeme v takej dobe, zdanlivo nežijeme v dobe šamanizmu, a samozrejme, že do tejto kategórie modlárstva patrí celá oblasť okultizmu a všetkých týchto vecí. Ale je tu aj niečo iné. Napríklad, keď niekto miesto života pre Pána postaví svoj zmysel svojho života v materiálnych veciach, v materiálnej istote, tak sa dostáva do hriechu modlárstva. A napríklad zvlášť pre mladú generáciu by som rád vyzdvihol jednu obrovskú oblasť, ktorú je možné stotožniť s modlárstvom, a to sú digitálne technológie v tom zmysle mobil, tablet, televízia, internet a tak ďalej. Pokiaľ toto absolútnej miere pohltí náš život, alebo pre mužov, napríklad veľakrát som to videl a aj sám som bol veľakrát týmto konfrontovaný a dostával som sa do pokušenia a musel som nad týmto zvíťaziť, je neprestajné čítanie správ. Napríklad to je niečo, čo veľmi ochromuje duchovný život. A vidím, že vždycky, keď sa mi to darí, že viem odstrihnúť príjmanie informácií skrze mediálny svet a zahlbím sa do Božieho slova a uctievam Boha, musím vám povedať, že aj tak mi neuniknú informácie, ktoré prebiehajú v tomto svete, ale chápem ich z pohľadu zjavenia z Božieho slova, dostávam do nich vhľad od Boha a oni nelimitujú môj život. Takisto to je s informáciami ohľadne koronakrízy, s informáciami ohľadne toho, či koronakríza zasiahne ekonomický svet alebo nie. To je veľmi relatívna záležitosť. To je veľmi relatívne, pretože v tom globálnom meritku určite to spôsobuje určité veci. Druhá oblasť je, že skrze vieru, z toho pohľadu viery, ja to berem len ako výzvu, ktorou je treba prejsť, pretože Boh je s nami, je so mnou a naďalej naplňa všetky naše potreby v sláve, vo svojom synovi, v Kristovi Ježišovi. Teda musíme víťaziť aj nad modlárstvom. A myslím, že medzi kresťanmi nášho typu nie je moc priestor ani pre okultizmus, nie je moc priestor ani pre to, že by sme potrebovali hovoriť o uctievaní svätých a kulte svätých, Panny Márie a ďalších vecí, ale skorej modlami dnešného veku sú práve tieto záležitosti a nad nimi je treba víťaziť, je treba ich poraziť a vytlačiť zo svojho života. A neviem, či si to uvedomujeme alebo nie, nakoľko si uvedomujeme vážnosť tejto situácie, pretože tak, ako synom Izraela toto zabránilo vojsť do zasľúbenej zeme, tak je veľmi pravdepodobné, že mnohým kresťanom sa toto môže stať prekážka voči tomu, aby vstúpili do povolania, ktoré Boh pre nich pripravil. Aby sme získali pomazanie, aby sme získali tú úroveň pomazania, ktorú Boh pre nás naplánoval v tomto
období. A dá sa vidieť, že občas je možné vidieť, ja iba veľmi málokrát sa dostanem k týmto veciam, pretože osobne ani nemám facebookový účet, ani instagramový, ani messengerový, ani žiadne ďalšie účty tohto typu, ale občas sa ku mne dostanú také informácie, napríklad, že sú ľudia, ktorí majú desiatky, možno aj stovky príspevkov za deň, 80, 90 príspevkov za deň. A osobne si neviem predstaviť, ako je možné tento životný štýl spojiť s pomazaním, s túžbe po daroch Svätého Ducha, s túžbou po zázrakoch, po divoch. Pretože ak niekto je naladený na to, že neprestajne čaká, kedy cinkne alebo nejaký signál príde k nemu z mobilu, a že nejaká informácia k nemu prišla, nejaká správa a cíti obrovské nutkanie na to zareagovať, neviem si predstaviť, ako toto sa dá zladiť s tým, že človek sa upokojuje a pozoruje na to, ako ho vedie Svätý Duch a akým spôsobom Boh mu ukazuje, čo má urobiť. To sú dve nezlučiteľné veci. Teda modlárstvo je druhá veľká oblasť. Tretia oblasť, ktorá je veľmi, veľmi širokospektrálna, sú sexuálne hriechy. A sexuálne hriechy, smilstvo alebo sexuálne hriechy, to je veľmi veľká oblasť. A viem, že aj muži, aj ženy sú týmto konfrontovaní v dnešnej dobe, lebo keď ja som bol novoobrátený kresťan v 90. rokoch, aj vtedy už existovala pornografia napríklad, ale väčšinou to bola záležitosť mužov, ktorí s týmto bojovali. Ja viem, že dneska s týmto bojujú aj muži, aj ženy. Prečo to tak je, to si neodvážim povedať. Ale je mi jasné, že toto je jedna velikánska oblasť, ktorou je treba sa zaoberať a na ktorú je treba pozorovať. Ináč je veľký súvis medzi modlárstvom a okultizmom a medzi sexuálnymi hriechmi. Pretože to patrí všetko do tej kategórie duchovnej mocnosti Jezábel a tam, kde sú okultné hriechy, sú aj sexuálne hriechy. Pornografia, z čoho vznikla, nie som taký odborník, aby som vedel úplne, ako toto vzniklo, ale je mi jasné, že v staroveku, v gréckej kultúre, aj na rôznych iných miestach, môžeme to čítať aj v liste, práve v liste Korinským a na ďalších miestach, súčasťou modlárstva bol aj kultický sex v absolútne rozšírenej miere. Takže napríklad Korint bolo veľké mesto a bol tam chrám a bohyne Afrodite, čo bola bohyňa lásky. A v tomto chráme fungovalo 10 tisíc špeciálne vyškolených prostitútok, ktoré boli kňažky, afroditine kňažky. Teda mne to ukazuje na tento sexuálny a pornopriemysel a na veci s týmto spojené. Nie som natoľko fundovaný odborník, aby som vedel presne toto povedať, že odkiaľ presne to vychádza, ale veľmi silne mi to s týmto korešponduje. A môžeme vidieť, že napríklad aj na príbehu kráľovnej Jezábel toto môžeme vidieť, že jej smilstva, ale jej čarodejstva boli to, čo vyzdvihol aj Jehu, keď išiel, aby ju zabil, kráľovnú Jezábel. Vyzdvihol tieto dve oblasti, čarodejníctvo, teda duchovné hriechy a jej smilstva, teda sexuálnu perverzitu. Teda opäť sú to duchovné sily, ktoré od prvopočiatku pôsobili na zemi a vieme, aký to malo následok na Izrael, vieme, aký to malo následok na synov Izraela, na životy jednotlivých ľudí. A v týchto situáciách, keď niekto je týmto konfrontovaný, my nesmieme zabudnúť, že máme prístup k duchovným pravdám, máme prístup k duchovným skutočnostiam, k vykúpeniu, k moci Ježišovho kríža. A Ježiš všetko toto porazil a priniesol víťazstvo. Za chvíľu vám aj poviem, že čo si myslím, že je prekážkou toho, prečo kresťania nevedia veľakrát poraziť tieto veci, k tomu sa za chvíľu dostaneme. Ďalšia veľká oblasť, o ktorej nám hovorí Božie slovo, je pokúšanie Krista. A keď hovoríme o pokúšaní Krista, je tu reč o postojoch, kedy synovia Izraela nerozpoznávali Božiu prítomnosť vo svojom strede
a mysleli si, nerozpoznali Božiu prítomnosť a mysleli si, že hociakým spôsobom podľa svojich nálad môžu zareagovať na okolnosti, ktoré boli okolo nich a popri tom nerozpoznali, že v ich strede je Božia prítomnosť a Božia sláva. Jedna taká udalosť napríklad sa stala, dve môžeme vyzdvihnúť, takéto udalosti, kde priamo je reč o pokúšaní Boha. Druhá Mojžišova kniha, môžeme pozrieť v druhej Mojžišovej knihe. Druhá Mojžišova kniha, 17. kapitola. A potom sa hýbala celá obeť synov Izraelových z púšte Sín po svojich stanoviskách na rozkaz hospodinov a rozložili sa táborom v Refidíme, kde nebolo vody na pitie pre ľud. Lebo sa vadil ľud s Mojžišom a vraveli, dajte nám vody, aby sme pili. A Mojžiš im povedal, prečo sa vadíte so mnou a prečo pokúšate hospodina. A ľud tam bol smedný a žiadal si vody a reptal proti Mojžišovi a vravel, prečo si nás vyviedol sem hore z Egypta, aby si umoril mňa aj mojich synov, aj moje stáda, dobytka smedom. Vtedy kričal Mojžiš k hospodinovi a vravel, čo mám urobiť tomuto ľudu, ešte málo a ukameňujú ma. A hospodin riekol Mojžišovi, choď pred ľudom a pojmi so sebou niektorých zo starších Izraelových a svoju palicu, ktorou si udrel rieku, vezmi do svojej ruky a pôjdeš. A hľa, ja tam budem stáť pred tebou na skale na Horebe a uderíš na skálu a pôjdu z nej vody a ľud bude piť. A Mojžiš urobil tak pred očami starších Izraelových a nazval meno toho miesta Masa a Meríba, pretože sa vadili synovia Izraelovi a pretože pokúšali hospodina tým, že vraveli, či je hospodin s nami a či nie je. Amen. Teda vyslovene tu vystupuje to, že pokúšali Boha. A vidíme, že to bol ten postoj, že oni nerozpoznali Božiu prítomnosť vo svojom strede a začali sa takým urážlivým spôsobom správať, že pokúšali Boha k tomu, aby na nich vyniesol súd. Teraz niekto môže povedať, že áno, oni sa síce takto zasprávali, ale vďaka tomu Boh urobil zázrak a dostali sa k vode zo skaly. A ja musím povedať, že to je obrovský omyl, pretože keby nebolo Mojžiša, prišiel by na nich obrovský súd a voda zo skaly vyšla vďaka Mojžišovi. A Mojžiš na pamiatku, aby toto ostalo vždycky pripomenuté, aby pre ľudí to bola obrovská výstraha, nazval toto miesto Masa, čo znamená Meríba, čo znamená pokúšanie a zvada, pretože pokúšali silného Boha Izraelovho. A poviem vám, napríklad, Mojžiš im hovorí, že prečo pokúšate Boha a vadíte sa so mnou. Takže zlý postoj voči Božím služobníkom je jedna z vecí, čím ľudia pokúšajú Boha. Pretože to, že niekto telesným spôsobom si vykladá veci, má zatemnenú telesnú myseľ, je úplne neduchovným spôsobom, pristupuje k veciam a vstupuje do konfliktov s Božími mužmi, týmto sám seba, to je jedno, či ich ohovára priamo alebo za chrbtom, týmto sa dostáva do hriechu pokúšania Boha. Podobný príbeh, tu ma môžeme vidieť, podobná situácia je, teda priatelia, ja vám odporúčam, aby ste hľadali to, ako udržať dobrý vzťah voči cirkvi, voči služobným darom, voči duchovným úradom a aby ste sa nedostávali do týchto hriechov. Ďalšia zaujímavá situácia takisto je tu, kedy pokryteckým spôsobom jednali Annáš a Zafíra. Môžeme to nájsť v 5. kapitole skutkov. Myslím, že tuto je. Áno, 5. kapitola skutkov. Budeme čítať. A istý človek menom Annáš so Zafírou svojou ženou predal nejaký majetok a kradmo uňal z utržených peňazí a zvedomím svojej ženy a doniesol nejakú čiastku a položil k nohám apoštolov. A vtedy Peter povedal Ananiášu, prečo naplnil Satan tvoje srdce a oklamal si Svätého Ducha a uňal kradnúť z peňazí? Či azda nebolo tvoje, keď bolo nepredané? A keď bolo predané, tiež bolo v tvojej moci. Prečo si si uložil tú vec vo svojom srdci, nelúhal si ľuďom, ale Bohu? A keď počul Ananiáš tie slová, padol a vydal ducha a prišla veľká bázeň na všetkých, ktorí to počuli. A čo mladší vstanúc, upravili ho a vynesúc pochovali. A stalo sa tak asi o 3 hodiny, že vošla aj jeho žena, nevediac, čo sa stalo. A Peter jej odpovedal, povedz mi, či ste za toľko predali to pole. A ona povedala, áno, za toľko. A Peter jej povedal, prečo ste sa zriekli pokúšať ducha pánovho? Hľa, nohy tých, ktorí pochovali tvojho muža, sú pri dverách a vynesú aj
teba a padla na skutku k jeho nohám a vydala ducha. A keď vošli mládenci, našli ju mŕtvu a vyniesli ju a pochovali k jej mužovi. A prišla veľká bázeň na celú cirkev a na všetkých, ktorí to počuli. Amen. Teda pokúšanie Krista. Znovu je tu reč o tom, že títo ľudia nerozpoznávali Božiu prítomnosť v cirkvi a mysleli si, že celé je to iba nejaká ľudská organizácia, nepochopili, že podstata cirkvi je Božia prítomnosť a Božia sláva. Práve preto si mysleli, že môžu hociako sa zachovať, môžu si urobiť, čo chcú. A je pravda, že môžu, ale oni nerozpoznali Božiu prítomnosť, ktorá tam bola. A ešte aj Peter im hovorí, že prečo ste hovorili, že ste dali všetko za to pole, čo ste dostali. Veď tie peniaze boli vaše. Vy ste o nich rozhodovali. Nikto od vás nechcel, aby vy ste všetko dali. A keď ste sa rozhodli, prečo ste to urobili? A tá podstata bola práve v tom, že oni nerozpoznali Božiu prítomnosť a mysleli si, že to je úplne jedno. A dostali sa do situácie, kedy pokúšali Boha a dostal sa na nich Boží súd, lebo sa tak zachovali sa takým spôsobom, že urazili, zarmútili Svätého Ducha, zarmútili Božiu prítomnosť a padla na nich ťažká kliatba. A to myslím si, že toto je niečo, čo veľakrát kresťania nemusia rozpoznať, pretože tak sa môžu správať voči bratom a sestrám, môžu ohovárať, môžu robiť rôzne intrigy, komploty a ďalšie veci voči ľuďom, bez dôvodu na ľudí útočiť aj na Božích služobníkov, aj na cirkev, aj na zbory. A vôbec si nemusia uvedomovať, že týmto sa dostávajú do hriechu pokušenia Boha. Posledný hriech je tiež zaujímavý. Je toto reptanie alebo hundranie, šomranie a samozrejme my poznáme to vyučovanie o moci slova, ale nie je tu len reč podľa mňa o šomraní a o hundraní a o negatívnych slovách. Je tu aj reč o neochotnom postoji, pretože niekto môže mať taký postoj, že keď počuje Božie slovo, počuje to je inštrukcie, ktoré mu Božie slovo dáva, všetko je pre neho obrovský problém, všetko ohundre, ošomre, s ničím nie je dostatočne spokojný. A to je ďalší dôvod, čo ľudí oberá o vieru, čo bráni tomu, aby naša viera bola účinná a mohli sme chodiť v jej plnom potenciáli. Teda máme tu 5 veľkých oblastí a našim cieľom je skutočne posunúť hranice, aby náš život sa dostal pod Božiu moc, aby cirkev a životy veriacich rodiny dostali sa pod Pánovu slávu a pod pomazanie Svätého Ducha. A teraz by som vám rád odhalil iba niekoľkými slovami, budeme o tom hovoriť aj v nasledujúcich vyučovaniach. Jeden postoj, ktorý bráni tomu, aby kresťania vedeli poraziť a premôcť týchto obrov vo svojich životoch. A poviem vám, že to je niečo, čo ja nazývam držanie formy, pretože vidím, že zvlášť v dlhšie fungujúcich zboroch občas vzniknú také postoje a sú určití ľudia, skrze ktorých toto sa dostáva do cirkev, ktorí prinášajú tú filozofiu držania formy pred ľuďmi, že navonok vyzerá všetko úplne v poriadku. A nejednajú pritom ľudia s vecami, ktoré sú skryté pod povrchom. A dôvod je veľmi jednoduchý, pretože napríklad, keď niekto cíti, že padá v určitých oblastiach a nemá pod kontrolou tú oblasť. To môže byť čokoľvek. Môže to byť oblasť, sú bratia, o ktorých viem, že nezvíťazili nad cigaretami, aj keď veľa rokov sú kresťania. Alebo dokonca znovu začali fajčiť. Môžu byť ľudia, ktorí začnú znovu popíjať. Môžu byť ľudia, ktorí bojujú v oblasti pornografie, sebaukájania, alebo nevedia udržať svoje peniaze pod kontrolou, nevie vždycky minú viacej peňazí, ako zarobia a týmto neprestajne žijú v jednej špirále dlhov, ktorá sa len zväčšuje a zväčšuje a zväčšuje, alebo rôzne iné situácie môžu nastať. A väčšinou ja vidím, že toto nie sú veľké problémy, ktoré by sa nedali zdolať, iba tí ľudia ich tak vidia. A dôvod, ale prečo nevedia toto niektorí ľudia poraziť, je práve ten,
že nechcú sa pokoriť. Chcú pred ľuďmi stále vyzerať ako mačovia, ako hrdinovia, rozmýšľajú takto, a to dám. A úplne chápem tento postoj, že je na mieste, pokiaľ sa nestalo to, že už roky padám v tej istej oblasti a viem zvíťaziť na chvíľu a vždycky padnem späť. Vtedy je dôležitý princíp, ktorý nám Biblia hovorí. Napríklad Boh povedal, že jeden z vás zaženie 1000 a dvaja 10 000. Toto povedal synom Izraela. A mne to hovorí toľko, že sú oblasti života, v ktorých keď ja sám nemám dostatočnú silu, aby som zvíťazil, je potrebné, aby niekto sa postavil vedľa mňa. Teraz nemyslím Svätý Duch alebo Pán Ježiš, pretože my máme prístup k Božej moci, ale niekto, kto vie so mnou sa postaviť voči diablovi, aby ja som nad ním zvíťazil. Alebo je iné slovo v Novej zmluve máme, ktoré nám hovorí asi toto, že keď chodíme vo svetle, ako je on vo svetle, máme spoločenstvo jeden s druhým a krv jeho syna Ježiša Krista očisťuje nás od každej neprávosti. A toto je ten princíp vyznania hriechov. Ináč poviem vám, že služba vyznania hriechov je mimoriadne silná služba v tele Kristovom. Áno, od 7. verša. Keď chodíme vo svetle, ako je on vo svetle, máme spoločenstvo jeden s druhým a krv Ježiša Krista, jeho syna, očisťuje nás od každého hriechu. Keď povieme, že nemáme hriechu, sami seba zvodíme a nie v nás pravdy. Keď vyznávame svoje hriechy, verný a spravodlivý, aby nám odpustil hriechy a očistil nás od každej neprávosti. Keď povieme, že sme nehrešili, robíme ho klamárom a nie v nás jeho slova. Amen. Teda vidíme, že táto služba je veľmi dôležitá služba v tele Kristovom a jej základný princíp je, čo je aj ináč veľmi dôležitý postoj pre oslobodenie, je, že človek sa musí pokoriť. A je pravda, že keď niekto prizná pred druhým človekom svoju slabosť, potrebu v nejakej oblasti, tak môže to byť pre neho kus pokorujúcou skúsenosťou, ale Biblia hovorí, že Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. A tu vôbec nejde o to, o zhromažďovanie informácie o ľuďoch, pretože ja som o tom presvedčený, že Božie slovo nám hovorí, že slabých prijímajte nie na posudzovanie myšlienok, aj minule sme to čítali. Teda tu vôbec nejde o to, aby niekto posudzoval niekoho, ohováral, kritizoval a tak ďalej. Tu ide o to, aby každý mohol žiť v plnej miere slobody. A prosím vás, priatelia, ak bojujete v týchto oblastiach, zvlášť dlhodobo, tak nechcete hrať hrdinou, tým nechcem hovoriť, že treba prijať porážku, ale prídite, vyhľadajte duchovnú pomoc, oslovte presbyterov, oslovte pastorov, druhých pastorov a choďte za ľuďmi, ktorí vedia s láskou v Božej múdrosti a v pomazaní vám poslúžiť. Som tu ja, je tu moja manželka a tak ďalej. A toto vám odporúčam z úprimného srdca a budeme pokračovať ďalej. Naša téma je veľmi jednoduchá. Nazvali sme ju Posúvame hranice a verím, že spoločne posunieme hranice našich životov tak, aby vo väčšej miere sme sa dostali pod Božiu moc a pod Božiu slávu a stále viac oblasti našich životov. Teda nech vás Boh požehná, ideme sa modliť. Svätý Bože, ja ti ďakujem za tento deň, ďakujem ti za tvoje slovo, že je pravdou, že je v ňom oslobodzujúca sila a mení Ježiša Krista. Ďakujem ti, že ty si mocný, Pane, a dostatočný na to, aby si každého jedného z nás postavil do víťazstva. A Pane, ja sa modlím mení Ježiša Krista, aby sa rozšírili hranice nášho života, aby, Pane, väčšia časť našich životov dostala sa pod Božiu moc, ako to bolo doteraz. A zvlášť samotným, aby si jednal s mojimi bratmi a sestrami v tých oblastiach, Pane, kde doteraz nevedeli zvíťaziť a modlím sa, Pane, v pravde, v úprimnosti, v jednoduchosti, aby sme vedeli chodiť vo viere a, Pane, v moci Svätého Ducha a modlím sa mení Ježiša Krista. Každý, kto bol poviazaný, Pane, týmto hraním formy u každého, u koho diabol vystavil túto vysokosť v jeho mysli, ja ju teraz borím a zväzujem a uvoľňujem zbory spod týchto duchovných mocí v mene Pána Ježiša Krista. Amen.